Tak se koukejte snažit, debilové. Dobré ráno, šéfe. Můžeš mi říct, čemu se směješ? Už mě pěkně sereš, kamaráde, když zase pozdě, proč? Jsem nevěděl najít čistou zásteru. Bohuž si asi vzal moru. Čo som? A nie ty, iný Bohuž. A povedal som asi. Celé ráno trčal s Janom v sklade. Trenér, asi sa nám tu rodí nový vzťah. Ukáž mi lásku. Ukáž mi lásku. Tvoje fóry sú rovnako trápne ako tvoje recepty. Nerozumiem. No tak určite, u teba je to normálne. Dalino. Iba sa mi to zdalo, alebo to štenia naozaj povedalo, že moja starka varí na hovno? Ale sa ti to zdalo. Takže tvoje recepty sú lepšie? Lepšie ako tvoje? No tak určite. Stavme sa. Jeli to, kopito, platí.